Vlado Godar mi dal veľa veľa rokov dozadu, do rúk noty Ladislava Stančeka, znovu objavený cyklus mŕtvy a to som bola vtedy u neho, tak mi to iba podal. Sedla som do auta, išla som štartovať, ale že si to ešte tak prelistujem a ostala som úplne obarená, takže som sa 10 minút nevedela ani pohnúť, ako som to začala čítať. Ja som teda nepoznala tú básnickú zbierku Žarnovovú. A, a to, bol, to bol strašne silný moment, lebo som si myslela, že to nikdy nedokážem zaspievať. Že to je niečo, čo sa ma tak bytostne dotýka. Vôbec umelecky spracovaná téma smrti vlastného dieťaťa. A, a tá, som asi, asi rok som chodila iba okolo tých môd a Vlado sa aj pýtal, že ideme, ideme to robiť v rámci Albrechtiny, kde som členkou tohto združenia, tak som vždy povedala, že vieš čo, počkaj. Tak ako hovorím, chodila som okolo tých nôd, občas som si to tak pozrela, kúsok zaspievala, vždy to bolo úplne, že ma to zlomilo, ale potom prišiel ten moment, že, že, že som povedala, že po, poďme to, Záhrad na tom koncerte. Urobme tento stančekovský program. Nacvičili sme to s Petrom Pažickým. Bolo to veľmi náročné, aj po emocionálnej, ale aj po technickej stránke, lebo ten cyklus je skutočne uh, tvrdým orieškom pre interpreta, keďže má obrovský rozsah. Uh, je to v podstate taký expresionistický spôsob spievania. Niečo ako Schoenbergové diela. Tak... Uh, ten prvý raz, keď sme to interpretovali, tak sme zažili veľmi dobrý, silný ohlas od ľudí, ktorí mi potom povedali spätne, že, že to je presne to, čo v tom umení alebo umeleckom svete postradajú, že, že sú témy, ktorých sa nedotýkame alebo možno sa ich dotýkame v iných druhoch umenia, ale že takto niečo polopatisticky pomenované, dané na ten papier do tých nôt, že bolo pre nich veľmi silné. A že napriek tomu, že tiež ako poslucháči na koncerte svojím spôsobom trpeli, tak, tak ich to veľmi obohatilo. Tak to, to, bolo prvé stretnutie. A vedela som, že, že tento cyklus by si zaslúžil na hravku, ale nejako ešte prešlo viac rokov, než som sa k tomu vôbec odhodlala. Potom sme to interpretovali ešte v stančekovom rodnom meste, v Prievidzi dvakrát a na bratislavských hudobných slávnostiach, v rámci koncertu slovenských piesňových cyklov veľkých, kde zazneli aj diela Nemeta Šamorínskeho v maďarskom jazyku a Móriho v nemeckom jazyku, že to bol taký trojazyčný koncert. No a, a potom už vlastne prišla iba otázka, že s čím toto dielo spojiť, s čím to na to CD dať. Na dramaturgiu tohto CD si dovolím povedať, že som veľmi hrdá, lebo znamenalo to veľa hodín hľadania, skúmania, študovania a bolo, bolo ťažkou otázkou, ťažkým orieškom, že čo k tomuto priradiť. Um, tak, taká prvá moja cesta viedla k tomu, že som sa snažila nájsť diela z podobného obdobia časového, keďže toto dielo Mŕtvy bolo skomponované v roku 1942 uprostred vojny, tak som myslela, že, že v podstate siahnem po dielach z tohto obdobia. A ten prvý nástrel dramaturgicky sa aj týmto spôsobom podaril. Spojili sme to s cyklom o mamičke od Jana Cikera, ktorý je trošku známejší v našich vodách na rozdiel od tohto cyklu Mŕtvy. No a potom som k tomu priradila dielo Jana Cimera, Jar v údolí, na slova Rudolfa Dilonga, kde som si myslela, že ten záver CD ostane v takom duchu nádeje a niečoho možno pozitívneho proti tým dvom veľmi, veľmi ťažkým cyklom. No a viac menej aj to bolo takto podané, celý ten dramaturgický návrh, aj sa to v prvom momente nahralo. A až keď sme počúvali cestou na koncert do Prešova, čiže mali sme, dlho, mali sme veľa času na počúvanie, rozmyšľanie, išli sme s Petrom Pažickým v aute, tak sme si uvedomili, že ten cimer tam nesedí. Napriek tomu, že je to skvelé dielo, ale aj po hudobnej stránke, štýlovo to bolo niečo také iné a nedalo to tomu albumu bodku, ktorú sme tam potrebovali cítiť. Tak potom mi Peter hovoril, že či poznám belové, Belov cyklus, Matka nad kolískou, tak vedela som, že existuje, ale ne, nemala som to nejako načítané, naštudované, takže doma som si hneď otvorila noty. A to, čo mi Peter povedal, že, že ono sa to pokladá za nejaké uspávanky, ale keď si hlbšie ten text pozriem, tak to sú uspávanky, ktoré spieva Matka mŕtvemu dieťaťu. A na jednej strane som sa zhrozila, že opäť ideme ešte prilievať olej do ohňa, že proste prečo to chceme síliť po už tak ťažkých veciach, tam ešte opäť dávať niečo takéto. Iba že tá belová hudba v spojení s tým textom je veľmi, veľmi taká, nie že pokojná, ale odovzdaná. A ona, keď, keď sme to začali študovať, tak celým tým svojim... Tým, tým pokojom dodala tomu albumu presne to, čo sme tam postradali. Ona urobila tú bodku. Čiže zaznie Ciker, jeho dielo o mamičke, zaznie žarnou, mŕtvy a zrazu po celom tom šialenom texte, kde veľmi podrobne do detailu opisuje básnik Andrej Žarnou vlastný zážitok zo smrti 7-ročného syna tak príde úspavanka, ktorá to dieťa ešte, ešte sa s ním ako keby rozlúči, alebo dopraje pokoj tej malej detskej duši. A, a skončí, to, skončí to v chorále, skončí to v modlitbe. A to je, to je niečo, čo mi bolo jasné, že takto to malo byť, takto to malo skončiť. Tak vydavateľstvo Hudobný fond má... V podstate ten vizuál štandardizovaný, takže bolo mi jasné, že budeme pracovať s nejakým výtvarným dielom, ktoré, ktoré tam vložíme. Tak opäť som začala hľadať a pomerne rýchlo som zistila, že v tých 40. rokoch, v čase druhej svetovej vojny, vznikli diela, ktoré veľmi úzko a dobre korešpondujú aj s náladou tohto albumu. No a podarila sa dokonca taká vec, že priamo v roku 1942, kedy bol skomponovaný cyklus mŕtvy Ladislavom Stančekom, tak vznikol aj obraz s názvom mŕtvy od Vincenta Hložníka. Takže viac menej to bolo úplne jasné, hoci ten obraz neznázorňuje mŕtve dieťa, ale je to, je to proste ten silný odkaz a, a v tom období vznikalo viacero takýchto obrazov že keď som si zadala, Slovenská národná galeria má veľmi dobre spracovaný katalóg diel, tak v podstate tam bolo viac možností na výber. Ale tento hložník mi tak celou tou atmosférou, farebnosťou, odkazom prišiel ako najvhodnejší. S Petrom spolupracujeme dlhodobo. Je to veľmi plodná, intenzívna spolupráca ale vlastne sme ešte nikdy nenahrávali spoločne CD. A ja som bola v takom rozpoložení, že môj posledný album Lalula, kde som nahrávala skôr za ensemble um, komorné diela, vokálne Iliu Zelienku, bol pre mňa tak um, náročné to celé, celé ustrážiť, zorganizovať, produkčne to viesť, že vtedy som si hovorila, že ďalší album um, musí byť to najjednoduchšie, čo, čo môže byť a zároveň najprirodzenejšie pre komornú vokálnu hudbu a to je spojenie spevu a klavíra. Takže je to po, po 12 rokoch môj ďalší album, kde je iba spev a klavír. Sú tu také komplexnejšie celky. V podstate na celom albume sú iba tri piesňové cykly, ktoré zaznievajú v kompletnom rozsahu. A slovenskej hudbe sa síce venujem dlhodobo, ale toto aj časovo siaha trošku hĺbšie, že tie moje albumy predchádzajúce sú buď úplne súčasné diela alebo diela, ktoré majú 20-30 rokov, tak tu sme trošku dávnejšie. Je to v podstate úplne e, klasický e, zápis, nie je tam nič z toho, s čím si ma často spájajú e, poslucháči. Je to úplne klasická interpretácia, ale diel, ktoré si vyžadujú viac než iba nejaké bezduché spievanie fráz. Je to odvážny posluchač, čo si to pustí, ale v určitom rozpoložení to môže byť, ja nehovorím, že pomocné, ale obohacujúce.